pre našu generálnu riaditeľku Ameriky Česká a Slovenská republika a Maďarsko Edith Szabo. Výročnej konferencii 2025. Milé dámy a páni, máme tu niekoho z Českej republiky? Ak áno, zatlieskajte. Milé dámy a páni, máme tu niekoho zo Slovenska? Dúfam, že to stihneme preložiť, ale máme tu aj nejaké dámy z Maďarska. Wow! A teraz doplním, aby to museli prepadať. Sziasztok! Legyetek üdvözölve itt Prágába! Milé... Mám to preložiť? Áno. To isté, čo vám. Vítajte. A ešte taký, že ahojte. Milé dámy, milí páni, všetkým vám ďakujeme za to vaše rozhodnutie byť tu dnes na pódiu výročnej konferencie spoločne s nami. Verím, že čas, ktorý spoločne strávime, bude prospešný, plný skvelej atmosféry, ale milé dámy, milí páni, o tú atmosféru sa musíme pričiniť, dúfam teda my všetci, či už svojim úsmevom, pozdravom, potleskom, alebo možno aj slovom podpory ľuďom, ktorí sú okolo nás. Prajeme vám nádherné 2 dni, ktoré budú výsledkom, ako som už spomenula, nás všetkých. Pretože práve výročná konferencia je miestom, je nádhernou oslavou vašich, častokrát fakt dýchberúcich úspechov za uplynulý seminárny rok. Ale takisto výročná konferencia je rovnako našim obrovským poďakovaním za všetko, čo sme spoločne celý seminárny rok tvorili, ako sme pri sebe stáli, podporovali sa a krok za krokom, deň za dňom sme si potvrdzovali, že Amerika je Česká republika, Slovenská republika a Maďarsko má svoje pevné miesto v tomto svete. Taktiež výročná konferencia je dôležitým pripomenutím našich silných základov. Základov, na ktorých je založená naša spoločnosť, ktoré nám dávajú silné ubezpečenie v dnešnom, a buďme veľmi úprimní, dynamickom a rýchle sa meniacom svete, ktorý je však zároveň aj plný otvorených príležitostí. Výročná konferencia je aj o uvedomení si nadčasových hodnôt, ktoré prenášame do našich každodenných životov. Učíme ich taktiež naše deti a pomáhajú nám v našom ďalšom smerovaní. Mary Kay ako skutočne výnimočnú a jedinečnú spoločnosť svet pozná už viac ako 62 rokov. Prirodzene sa vyvíja, neostáva však imúnna voči zmenám, ktoré prichádzajú, reaguje svojimi novinkami, prispôsobuje sa potrebám trhu. Svoje pevné základy, na ktorých je vybudovaná, si ale drží, chráni a obhajuje. Ostáva verná nadčasovým hodnotám, svojej jedinečnej filozofii a silnému posolstvu, ktoré overil čas aj po 62 rokoch. A po 62 rokoch stále oslovuje všetky generácie. Táto jej stabilita je veľmi jedinečná a ja verím, že si ju všetci veľmi a veľmi dobre uvedomujeme, pretože nám dáva silný pocit istoty, že bez ohľadu na búrky svoje základy
ustáva. A aj vďaka nim sme my silní a silníme spoločne. Vy všetci, ktorí v smere kráčate od úplného začiatku, viete veľmi dobre, o akých prekážkach, o akých ťažkostiach hovorím počas tých aj našich 28 rokov Amerike, Česká republika a Slovensko. Naša viera, naša lojalita a takisto nezlomná, skutočne nezlomná podpora sú tie základy, ktoré nič a nikto nikdy nezlomí. Môžeme zakrutnúť, môžeme zaváhať, ale v hĺbke svojho srdca vieme, že Mary Kay tu pevne stála, je a bude pri nás aj naďalej. Dovolte mi práve preto, prosím, z celého srdca poďakovať vám všetkým, ktorí ste súčasťou pevných základov našej Mary Kay a špeciálne vám, ktoré s ňou kráčate už veľmi veľa rokov. A teraz som nechcela naznačiť, koľko nám je rokov. A mnohé ste stále aj pri úplnom začiatku, pri zrode našej pobočky. Vaša lojalita robia Mary Kay veľmi výnimočnú spoločnosť. Prosím vás teda, milé dámy, ktoré ste z Mary Kay viac ako 10 rokov, postavte sa, nech náš veľký potlesk patrí práve vám. Takže kto je s nami viac ako 10 rokov? Wow! Úžasné a ďakujeme. Obrovské ďakujeme. Ďakujeme. A rovnako tak ďakujeme všetkým vám, ktorí ste súčasťou Mary Kay, či už práve teraz len začínate, alebo ste možno oslávili svoje prvé výročie, alebo možno druhé, alebo možno aj 10. Mary Kay totiž tvoria ľudia. Jej základnou DNA, milé dámy, ste vy, kozmetické poradkyne, nositeľky krásy, sebaistoty, ale taktiež tímového ducha. Ste to vy, ktoré pomáhate ženám cítiť sa krajšie, lepšie, sebavedomejšie. Ste to vy, ktoré učíte na beauty parties ženy starostlivosti o pleť. Oslovujete ich svojim líčiacim umením, inšpirujete svojimi príbehmi a pomáhate v podnikateľských základoch. Tak ako má Mary Kay svoje pevné miesto v kozmetickom segmente priameho predaja a nedovolí mi nespomenúť, pretože tretíkrát po sebe sme absolútne číslo 1 v priamom predaji na svete, milé dámy. Wow! 3-krát za sebou číslo 1 na svete v priamom predaji. Wow! Ale taktiež vy, kozmetické poradkyne Mary Kay, máte svoje dôležité miesto vo svete. Buďme si vedomé hodnoty, ktorú svojou prácou prinášame. Hrdo kráčajme týmto svetom, pretože náš prínos je možno častokrát neviditeľný, no o to cennejší. Áno, aj toto je podstata našej Mary Kay, ktorá je pevne vystavaná na základných hodnotách, absolútne od začiatku, cez dnešok a bude tomu tak aj v budúcnosti. A možno sa teraz pýtate, kde beriem tú istotu, minimálne ohľadne budúcnosti. A hlavne teda v dobe, kedy si kladieme skutočne možno relevantné otázky. Má priamy predaj a naša spoločnosť opodstatnenie aj v tejto digitálnej dobe? Sme svojím predajným modelom konkurenciaschopní? Aká je naša stratégia smerovania do budúcna? Čím je Mary Kay taká výnimočná, že ustojí túto dobu turbulentných zmien? Poznáte tieto otázky? Poďme si ale na tieto otázky, ktoré fakt verím, že každá jedna z vás si v nejakom momente kladiete, tak poďme si ich krok za krokom rozobrať. Tí, ktorí ma poznáte troška bližšie, tak viete, že milujem čísla. Reflektujúc ale dobu, v ktorej sme súčasťou, treba sa siahnuť aj po iných skvostoch.
Do predošlého obdobia to boli napríklad kryštálové gule, kedy už analytici nevedeli, ako na to. Milé dámy, doba sa vyvíja. Milujeme vývoj, sme otvorení zmenám a práve preto mi dovolte kryštálovú gulu vymeniť a pozvať moderného, alebo modernú, by som nazvala, hostku, ktorého sme tu ešte na výročnej konferencii nikdy nemali. A tejto našej hostke by sme veľmi radi položili prvú otázku. Čím je teda Mary Kay taká výnimočná, že ustojí túto dobu turbulentných zmien? Máme tu toho hostia. Mary Kay je výjimečná kombinací špičkové vědy a osobního přístupu, kdy nezávislé poradkyně nabízejí nejen produkty, ale i individuální poradenství a komunitní podporu. Silná globální značka s dlouholetou tradicí dává podnikatelkám svobodu a stabilní zázemí. Wow, to nebol host zo zákulisia, milé dámy, milí páni. Doba sa vyvíja, digitalizujeme sa, otvárame sa novým zmenám. Viete, kto to bol? AI, alebo preložme to umelá inteligencia. Wow! Áno, umelá inteligencia je súčasťou našej doby. Čím ďalej, tým viac preniká do našich každodenných životov. A úprimne, bola by utópia myslieť si, že sa nás to nikdy nedotkne a netýka. Zmeny sú pomaly na dennom poriadku a dotýkajú sa tak nášho súkromia, ako aj pochopiteľne nášho biznisu. Verím, že si všetci uvedomujeme, že zmena je nevyhnutná. Nie len, že je za dverami, ale už je okolo nás. Čo to ale pre Mary Kay znamená? V priebehu ostatných rokov, či už vplyvom nástupu týchto moderných digitálnych nástrojov, alebo vplyvom silnej generácie Z, sa mení totižto nákupné správanie zákazníkov. A platí to tak pre priamy predaj, ako celkový aj maloobchod. Sami ste si určite všimli, že pôvodné a dlhodobo fungujúce postupy už nefungujú tak ako predtým. Že zákazníci reagujú iným spôsobom, alebo v nejakých momentoch, že nereagujú vôbec. Že sa menia ich preferencie, očakávania, ale aj spôsob komunikácie. Toto je fakt, ktorý riešia všetky firmy naprieč s širokým spektrom. Dobrou správou je pre nás všetkých, že priamy predaj zaznamenáva naďalej rastúci trend. Čo je odpoveď na otázky, či má priamy predaj ako obchodný model svoje miesto aj v dnešnej dobe? Poďme túto otázku dať nášmu umelému, ale inteligentnému hostovi našej konferencie. Budoucnost přímého prodeje kosmetiky ve střední Evropě stojí na propojení osobního poradenství s digitálními kanály, důrazu na autenticitu a komunitu a na nabídce prémiových, vědecky podložených produktů. Růst zajistí hybridní model, osobní zážitek doplněný online obsahem a personalizovanou péčí. Wow. Sklenená kúla kryštálová neodpovedala. Toto dokáže ešte aj odpovedať. Perfektná doba, úžasná. Sme fakt súčasťou doby, ktorá je už nie výsadne offlineová. Ale rovnako, a toto je kľúčové, nie je výhradne ani online. Stojíme pred potrebou múdro, efektívne a veľmi citlivo kombinovať online a offline, teda spájať tradičný predajný model s modernými digitálnymi nástrojmi. Potrebujeme kombinovať starý a nový svet. A veľmi laicky povedané, naše budovanie osobnej značky a oslovovanie nových zákazníkov v online priestore vieme krásne kombinovať s následnou pozvánkou na osobnú beauty party, počas ktorej vieme poskytnúť kvalitný a plnohodnotný kozmetický servis a poradenstvo, ako inak, offline.
Veľká časť zmien spotrebiteľského správania, ktorá ovplyvňuje aj náš biznis, súvisí s generáciou tzv. Z, ktorá sa z hľadiska kúpnej sily stala nesmierne dôležitou. Áno, ďakujem za slavu. Táto generácia Z nám totižto v roku 2019 až 2020 spoločne s pandémiou vstúpila na trh práce, čo znamená, že začali získavať finančnú nezávislosť. Vlastné peniaze zarábali. Táto generácia sa tým pádom stala významnou ekonomickou silou, ktorá svojou rastúcou kúpnou silou, pretože si zarobili tie peniažky, mení a absolútne nanovo definuje globálne spotrebiteľské správanie. Generácia Z začala ovplyvňovať trh trendmi, ako je uvedomelé nakupovanie, preferencia značiek so silnými hodnotami, s dôraznom na absolútnu autenticitu. Firmy a aj my sme si uvedomili absolútne potrebnej rýchlej adaptácie, aby sme upútali túto generáciu. A čo to pre nás znamená? Poprosím ďalší slajd, že túto generáciu presne nemôžeme ignorovať. Práve naopak, osloviť generáciu Z, ktorá ovplyvňuje svojim myslením, svojim prístupom a preferenciami aj ďalšie generácie. A dokonca tam obrovské číslo 40%. A viete prečo? Nie len oni sa tak chovajú, ale preberáme od nich tie ich nákupné preferencie, pretože ich máme doma. Je to tak. V našich vlastných rodinách sú to naše vlastné deti, aspoň minimálne tie, ktoré ste tak v našich generáciách. Áno, sú okolo nás a ovplyvňujú nás. Bez ohľadu na to, aká sme my, iná generácia. Ich potreba využívania digitálnych nástrojov či tlak na udržateľnosť sú všetko dôležité aspekty, na ktoré potrebujeme reagovať aj my. Otázka teda znie, čo vieme spraviť v našej komunikácii, budovaní osobnej značky, propagácii absolútne nové, aby sme oslovili túto generáciu Z. Práve generácia Z nám totiž to pomôže vrátiť domienky o tom, že preferuje len online. Poprosila by som ďalší slajd. Keď vidíte slajdy, tak pekne vizuálne. Generácia Z nám potvrdzuje a z prieskumov toto vyplýva, že len 5% preferuje vyslovene a čistý online. Až 43% ukazuje, že múdra kombinácia online a offline je tá cesta, prostredníctvom ktorej dokážeme osloviť nových zákazníkov a nové zákazníčky. A neplatí to len pre túto generáciu, ale pre všetky ostatné generácie. Buďme veľmi úprimní. A sme tu teda aj mimo generácie Z v tejto sále, aj z iných generácií. A dajme si tú otázku aj pre seba. Kto z nás nakupuje len jedným jediným nákupným kanálom? Asi nikto. Kombinácia online a offline, teda spájanie tradičného predajného modelu s modernými digitálnymi nástrojmi, je to, čo nás čaká. Je pred nami množstvo práce, ale ja viem, že chceme hľadať cestu a spôsob. Preto postavme sa tejto novej realite čelom a hľadajme priamo v nej svoje miesto. Mary Kay je konkurencieschopná, je silná, je dynamická a je to moderná značka. Ale budeme takou vďaka nám všetkým, ktorí ju tvoríme. Čo to pre nás teda znamená? Prosím, ďalší slajd. Buďme viditeľní tam, kde sú naše zákazníčky. Sme tam, nachádzame sa tam, kde sú aj tie potenciálne zákazníčky. Buďme autentickí hlavne v komunikácii. Komunikujme spôsobom,
ktorému naši zákazníci a zákazníčky rozumejú. Komunikujeme tak. Buďme pohotoví v odpovediach a reakciách. Využívame rozumne a hlavne rozumieme vôbec nástrojom, ktoré naše zákazníčky používajú. Buďme však jednotní. Každá jedna interakcia a budovanie osobnej značky formuje povesť našej značky. Značky Mary Kay. A ešte lepšou správou je, že my už sme začali. A musím teda povedať, že nám to ide výborne. Dôležité je ale pokračovať, teda spájať náš tradičný predajný model, na ktorom sa ani do budúcnosti, prosím, nič nemení. Ale musíme ten tradičný model spájať s modernými digitálnymi nástrojmi, ktoré vedia veľmi efektívne podporiť naše podnikanie. Naša silná stránka je v dokonalom zážitku z osobného stretnutia so zákazníčkou. Pokračujme v tom a hlavne neprestávajme ich robiť. Ale zároveň využívajme všetky dostupné digitálne nástroje na to, aby sme oslovili nových zákazníkov a dali svetu vedieť tak o značke, ako aj o produktoch a v neposlednom rade o príležitosti z Mary Kay. Každej z nás bola totižto v nejakom určitom momente predstavená táto príležitosť. Možno sme vtedy váhali, možno to bola na druhej strane láska na prvý pohľad. Nech je naša cesta akákoľvek, Mary Kay nie je len o kozmetike. Je o možnosti uchytiť svoj život do vlastných rúk, o príležitosti, ktorá dáva ženám slobodu rozhodovať sa, rásť, ukázať svetu svoj jedinečný potenciál. Je o odvahe postaviť sa za svoje sny, pretože úprimne každý ich máme, a dať si šancu svoje sny aj žiť. Počas tých 26 rokov z Mary Kay som mala to šťastie vidieť, ako sa množstvo vašich snov zmenilo na absolútnu realitu. Od tých najmenších snov až po tie kvantové. Každý jeden však s tou najvyššou hodnotou, pretože boli a sú a budú len a len vaše. A niekedy ma až skutočne mrazí, aké veľmi silné to je. A spomínam si na jeden príbeh, ktorý je absolútnym zrkadlom, ako sa sny menia na realitu v Mary Kay. Tí, čo ste boli na Top Director Stripe alebo chodíte s nami dlhé roky, viete, že máme tzv. ESD trip. ESD zájazd je niečo, kde berieme tie top direktorky na tejto úrovni a vyššie. Ukázať im, aká ďalšia priečka ich čaká. A v roku 2017 sme tieto ESD, keďže sa Top Director Strip nachádzal na Maledivách, sobrali ESD na špeciálny zážitok do podmorskej reštaurácie. Bola to nádherná. Ak máme fotku, ukážme, wow, tu je. To sú z roku 2017. Naše dámy v podmorskej reštaurácii, kde sme im dávali cestu a víziu, že ak budú pokračovať, tak takýto život a takéto destinácie ich budú čakať. A musím teda povedať, že sa písal rok 2017. Stanka Šernická ku mne prišla a hovorím, Editka, ja by som sa sem skutočne veľmi, veľmi rada chcela vrátiť. Milé dámy, píše sa rok 2025. Niekedy sú to náhody, niekto povie, náhody neexistujú. My sme sa s našimi NSD summita, pretože to už je trip pre naše NSD, vrátili na Maledivy. Určite mnohí, či už z rôznych dát, alebo aj z vlastnej skúsenosti viete, že je tam 1300 ostrovov. NSD Summit,
ktorý neorganizujeme my a nemáme úplne vplyv na to, kde sa to bude konať, sa, milé dámy, a teraz nazvime to náhodou, ja verím, že to náhoda nebola, že to bol jasný a silný signál, ako sa sny plnia, pretože NSD Summit v roku 2025 sa konal na nádherných malých divách a kde inde na tomto ostrove, kam sme my zobrali naše vtedy ISD. A zobrali sme ich na našu lokálnu večeru do tejto podmorskej reštaurácie. A verte, že byť tam, máme druhú fotku, máme super, aspoň to rýchlejšie predýcham. Toto sú tie silné momenty, kedy vás mrazí, nabíhajú zimomriavky, musí kúže, pretože tie sny sa v Amerike plnia. Ja som veľmi šťastná, že si takto na tomto nádhernom príklade vieme ukázať, že áno, oplatí sa. Oplatí sa snívať. Takže, milé dámy, snívajme, verme a každý deň, ale preto niečo urobme. Hľadajme cesty a spôsoby. Vo všetkých oblastiach nášho života, či už osobného alebo profesionálneho. Nastavme životu príležitosti a Mary Kay svoju tvár. Nikdy nie chrbát. Hľadajme dôvody prečo a ako povedať áno a nie opačne. Keď budeme venovať svoj čas, svoju pozornosť, myšlienky a hlavne činy všetkému tomu dobrému, čo dokážeme spoločne vytvoriť, zaberie nám to všetok náš čas, ale bude zmysluplný. Verte mi. A rovnako zmysluplná bude aj naša budúcnosť, ktorá nás spoločne čaká. A možno si teraz zase kladete otázku, a prečo som si taká istá? Lebo nám to potvrdzuje aj náš inteligentný virtuálny host výročnej konferencie, ktorému dajme poslednú otázku. Aká je budúcnosť Mary Kay? Česká republika, Slovensko a Maďarsko? Mary Kay v České republice, na Slovensku a v Maďarsku může očekávat růst díky posílení online prodeje, personalizovanému přístupu k zákaznicím a budování atraktivní komunity pro nové generace. Budoucnost vidím v moderní kombinaci vědy, inovací a inspirativního podnikatelského prostředí. Ja by som toto najradšej pustila ešte raz, ale nechcem spôsobovať chaos v réžii. Ak sa to podarí sa? Asi nie. Dobre. Nič sa nedeje. Milé dámy, my si tú inteligenciu vieme pustiť, koľkokrát len budeme chcieť. Nevytvárame ju my. Je to táto doba. A potvrdzuje nám všetko to, čo sme si povedali. Najlepšou kombináciou je kombinovať offline, online, využívať nástroje, ktoré tu máme na to, aby sme oslovili naše zákazníčky. Pracovať s generáciou Z, ktorá má veľmi silné hodnoty. Chce sa ale stretávať aj naživo, ale k tomu, aby sme ich našli a oslovili, potrebujeme moderné prístroje. A pochopiteľne, budúcnosť je o kvalitných prípravkoch, ktorým môžeme dôverovať. Haló, číslo 1, tretíkrát. Takže, milé dámy, suma sumárum, máme všetko, aby naša budúcnosť Mary Kay bola úžasná. Zo srdca nám preto prajem, nech je tento seminárny rok krásny, nech nám deň po dni dopraje toľko nových skúseností a príležitostí, koľko potrebujeme, aby sme ako ľudia rástli, krok po kroku vytvárali tú našu vlastnú cestu. A nech máme v sebe dostatok sily a odvahy na život svojich snov. Prajem vám nádhernú výročnú konferenciu 2025 a nádherný celý seminárny rok 2025. Mám vás veľmi